19. mája si budeme pripomínať Svetový deň IBD, čo sú črevné zápalové ochorenia, a pri tejto príležitosti sa bude v spolupráci Slovak Crohn klubu, čo je pacientská organizácia, a 10 špecializovaných centier na Slovensku, ktoré liečia pacientov s črevnými zápalmi, konať deň otvorených dverí, kedy tí, ktorí majú nejaké ťažkosti, ako sú bolesti brucha, nafúkovanie, možno že chudnutie a nevedia presne, čo by to mohlo byť, môžu spokojne prísť do jedno z 10 centier a veľmi jednoduchým testom si vylúčiť alebo vysloviť teda podozrenie na črevný zápal. Je to celoživotné ochorenie a to ochorenie má určité fázy. Môže byť tak, že celý život má len nejakú miernu formu, alebo dokonca je celý život po tom prvotnom liečení už len v kľudovom štádiu, ale žiaľ, tí pacienti, ktorí majú Crohnovú chorobu, u nich to tak nebýva a ten priebeh sa môže zhoršovať alebo sa vyvíja a tam nasledujú fázy teda zhoršenia tohto ochorenia, ktoré môžu končiť až teda operačným zákrokom. A v tých najťažších prípadoch, kde už nie je možné nejako zasiahnuť, tak ten pacient končí teda skutočne zle. Život z IBD je veľmi náročný, ale záleží, ako si vysokú látku nastavíte. A čo odkázať tým, ktorí váhajú, aby jednoznačne neváhali, pretože prvorada je určite prevencia a prestať sa báť. Možno aj vás trápia črevá. Možno aj vy viackrát denne hľadáte toaletu. Nešpecifické zápaly čriev patria k častým civilizačným chronickým ochoreniam. Príďte sa poradiť so špecialistami na deň otvorených dverí do centier pre zápalové ochorenia čriev. Navštívte lekárov 16. mája od 8. do 13. v Bratislave, Trenčíne, Nitre, Martine, Ružomberku, Banskej Bystrici, Prešove a v Košiciach. Viac informácií nájdete na stránke www.trapiavasčrevá.sk.